Masturbácia je téma, o ktorej sa často hovorí, ale nie vždy otvorene. Mnohí z nás sa jej boja alebo ju považujú za niečo tabu. Ale prečo by sme sa mali hanbiť? Existuje množstvo dôvodov, prečo je masturbácia dobrá. Poprvé, je to prirodzený spôsob, ako spoznať svoje telo. Umožňuje nám zistiť, čo nám robí dobre, a to môže zlepšiť naše sexuálne zážitky s partnerom. Keď vieme, čo nás vzrušuje, môžeme to lepšie komunikovať a zdieľať s niekým iným. Po druhé, masturbácia môže byť skvelým spôsobom, ako uvoľniť stres. V dnešnej dobe sme často vystavení tlaku a stresu a masturbácia môže byť jednoduchým a efektívnym spôsobom, ako sa zbaviť napätia. Uvoľňuje endorfíny, ktoré zlepšujú našu náladu a pomáhajú nám cítiť sa šťastnejšie. Taktiež je to zdravé. Rôzne štúdie naznačujú, že pravidelná masturbácia môže znižovať riziko niektorých zdravotných problémov, ako sú prostatické ťažkosti u mužov. U žien môže pomôcť pri regulácii menštruačného cyklu a zmierniť menštruačné bolesti. A čo je najdôležitejšie, masturbácia je bezpečná. Na rozdiel od sexu s partnerom, pri masturbácii sa nemusíme obávať pohlavne prenosných chorôb alebo neplánovaného tehotenstva. Je to akt, ktorý môžeme vykonávať kedykoľvek a kdekoľvek, bez toho, aby sme potrebovali niekoho iného. Navyše, masturbácia môže zlepšiť naše sebavedomie. Keď sa naučíme prijímať a milovať svoje telo, stávame sa sebavedomejšími vo všetkých aspektoch nášho života. A to je niečo, čo si zaslúži každý z nás. Takže na budúce, keď sa zamyslíte nad tým, či je masturbácia dobrá, pamätajte na všetky tieto výhody. Je to prirodzená, zdravá a pozitívna súčasť nášho života, ktorú by sme mali oslavovať, nie sa za ňu hanbiť.